Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom videu, kde budem rozprávať pomaly. A toto video bude o slovenských prísloviach. Príslovie je krátka veta, kde je uložená nejaká múdrosť. A práve preto ja mám veľmi rada príslovia, pretože je tam odzrkadlená múdrosť našich predkov. Sú tam zakódované jednoduché rady pre život, pre každodenný život. A to mňa osobne najviac fascinuje na jazyku. Konkrétne na mojom jazyku, na slovenskom jazyku, ale v každom jazyku to takto funguje. Že do jazyka sú zakódované isté vzorce myslenia, istá mentalita, isté posolstvá, isté múdrosti. A máme potom príslovia, vďaka ktorým sa to ďalej sa to potom prenáša. A ja som si pre vás pripravila dosť veľa prísloví. Poďme na to. Trpezlivosť rúže prináša. No, čo to znamená? Že trpezlivosť rúže prináša. Častokrát nevieme byť trpezliví. Chceme všetko a hneď. Áno. A obzvlášť v tejto dobe je toto príslovie veľmi relevantné. Takže trpezlivosť rúže prináša. Znamená počkaj. Neponáhľaj sa. Nevzdaj sa. Ale počkaj a daj tomu čas. Niektoré veci potrebujú čas, aby dozreli. Takže nebuď netrpezlivý alebo netrpezlivá a počkaj. Pretože trpezlivosť rúže prináša. Ďalšie príslovie. Pomaly ďalej zájdeš. Takže pomaly. Nerob veci rýchlo, zbrklo, bez premýšľania. Radšej rob
veci poriadne, dôkladne, kvalitne, aj keď to bude pomalšie. Tak pomaly ďalej zájdeš. Dobre, poďme ďalej. Zíde z očí, zíde z mysle. Zíde z očí, zíde z mysle. Čo to znamená? To znamená, že väčšinou toto príslovie používame, ak sa rozídeme s niekým. Rozídeme sa s niekým. A keď toho človeka už nebudeme vidieť každý deň, tak pomaly a postupne ten človek odíde aj z našej mysle. Prestaneme na ňo alebo na ňu toľko myslieť. Takže zíde z očí, zíde z mysle. Posledné, keďže vidím čas. Všade dobre, doma najlepšie. Túto vetu si hovoríme, keď niekam cestujeme a keď sa vraciame domov, pri návrate domov, vždy rodičia vravievali: všade dobre, ale doma najlepšie. To znamená, že každé miesto, každá krajina je krásna a unikátna a má svoje čaro, ale doma je doma. A všade dobre, doma najlepšie. Áno, ale keďže viem, že veľa z vás, ktorí ma sledujete, tak nemôžete byť teraz doma vo vašej krajine z rôznych dôvodov, tak áno, samozrejme chcem povedať, že domov nemusí byť vždy iba fyzické miesto. Áno. Domov si nosíme, však nosíme si domov sebe
a vieme si aj vytvoriť domov tam, kde sme. To je všetko. Dajte mi prosím vedieť, či je tento koncept užitočný, či sa vám páčilo toto video a ako vždy, dajte mi vedieť, aká fráza, aké slovo alebo aké príslovie sa vám najviac páčilo. Napíšte to do komentára. Ja si vaše komentáre čítam a zaujíma ma váš názor. Tak, majte sa dobre, prajem príjemný deň a opatrujte sa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte všetci, volám sa Vicky a som z Ameriky. Môj muž je Slovák a moja svokra nevie po anglicky. A preto učím sa váš jazyk. Snažím sa veľmi a nevzdám sa. Budem sa